Keď sa nebudete o svoje okná každý rok starať, tak vás to môže vyjsť draho. Dnes vám odpoviem na to, koľko stojí servis okien versus výmena okien, ako toho funguje a prečo sa starať o okná každý rok. Servis okien vás vyjde raz ročne keď ste z okolia Trenčína, tak do 100 euro. Hej, naštelujeme okná, premažeme kovanie, premažeme tesnenie, odtokové drážky, vyčistíme všetko to, čo treba na túto revíziu každý rok. Keď sa o to nebudete starať a chcete vymieňať okna, alebo už sú okna v takom stave po 20 rokoch, býva to aj tak, aj skôr sme menili, aj po 17 rokoch dokonca, tak vás tie okna môžu ísť na niekoľko tisíc. Takže ja si myslím, že tým, že si dáte od nás okná a my vám budeme každý rok volať, takže sa nemusíte o nič starať, o tú revíziu, o to nastavenie okien na premazanie, tak to stojí určite za zváženie a určite to stojí menej peňazí, ako keď si 17 rokov nenecháte, alebo každých 5 rokov, keď si spomeniete, že ide ťažšie kovanie, že ide ťažšie kľúčka, tak zavoláte servis a niekedy už býva neskoro. Aj kovanie je treba meniť, potom zhrdzavené pánty od vlhkosti a na to všetko vieme prísť už počas toho, ako každý rok k vám chodíme, tak vám povieme, viete čo, tuto už sú pánty také, že mali by ste viacej vetrať a tak, takže už vie sa prísť oveľa skôr na nejaké chyby, ktoré nastanú počas toho používania, ako keď si dávate servis robiť každých 5 až 7 rokov a vo veľa prípadoch už sa príde na niečo, čo je nezvratiteľné, alebo čo stojí už drahý servis, potom výmena kovaní a tak ďalej. Takže každý rok len u nás v Doneri, pokiaľ si beriete našu firmu, voláme každý rok a riešime servis u vás doma.